okolie Banskej Štiavnice. Tu na okolí toho extrémne krásneho, úplne novúčkeho, voňavého veľa nenájdeme. Ponúka malebné chalúbky na rekonštrukciu. Nemuselo by to byť, že úplne že na samote, ale kúsok prírody, keď bude nejaký les okolo alebo lúčka. On mi ešte povedzte, a to je základná otázka. Aký je tá rozpočet? 185 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.